Ahojte, v dnešnom videu vám konečne ukážem svoje staré mobily a konečne robím video, kde ma konečne budete počuť. Prvý telefón, ktorý vám ukážem, to je Nokia C5-03. Tu je takto vyzerá. Že má kamera má 5 megapixelovú, to je 480p ako rozlišenie. Potom má 128 MB RAM, potom 1000 mAh má batériu. Obrazovka má rozlišenie 360x640 pixelov. Ešte vám ukážem, ako vyzerá vo vnútri. Tu je taký kryt. Takto sa otvára. Tu je taká nabíjačka, ja mám také nabíjačky, on funguje, on teraz je vybitý. To je originálna batéria, víš, má taký divnú takú má nálepku. Je to tá batéria. Nokia, to je originálna Nokia, že to je taká stará dosť. A ešte dátum výroby tej Nokia je december 2010. Ďalší mobil to je ten iPhone 5s. On tiež funguje, všetko tam je funkčné. Čiže iPhone 5s. Dátum výroby 20. septembra 2013. Kamera, to je HD video, 1080p kvalita a 30 fps. 4 GB RAM, úložisko 16 až 64 GB, batéria má 1560 mAh, obrazovka 640 x 1636 pixelov. Tak to vyzerá. Tak to je originálne, on aj funkčný, on teraz tiež zase vybitý, tak to vyzerá. Ďalší mobil, to je ten Samsung a sa mi dá, že vy možno ho trošku spoznávate, asi pred rokom som robil video. Ako som ho zhádal, tak aj domov je také trošku prasknutý, už asi nefunguje obrazovka. Samsung GT-19001, dátum výroby je júl 2011. Kamera 5 megapixelov, 720p kvalita, 512 MB RAM, batéria 1650 mAh, obrazovka kvalitou 480x800 pixelov. Teraz vám ukážem, ako vo vnútri vyzerá, tu je trošku rozbitý, čo som vám hovoril, že v jednom videu som rozbíral. Tu je tiež trošku rozbité, no tu už to bolo. Tu je z nejaké opravy tam napísané toto. Tu je toto batéria. Tak vyzerá batéria. Tak vyzerá dobrá SIM karta, je to pamäťová karta. A posledný mobil, to je to ten iPhone 6s. Tak to on vyzerá. To je iPhone 6s, dátum výroby 25. septembra 2015, kamera 12 megapixelov, 2 GB RAM, úložisko 16 až 128 GB, batéria má kapacitu 1715 mAh, obrazovka s kvalitou 750x 1334 pixelov. Takto tu vyzerá ten mobil. On je tiež funkčný, on zase som zabol nabíjať, lebo dosť dávno som ho skúšal. To je originálny, môžete vidieť, ako to vyzerá. To už je koniec videa, to je prvý mobil, čo som vám ukázal, druhý, tretí a štvrtý. V ďalšom videu ukážem ešte ďalšie telefóny, mám ich až 53.